Aj, no, presne to. Had príde do predajne bicyklov a hovorí, dobrý, ja by som si poprosil taký nejaký šikovný bicykel, taký... Pre mňa. Bicykel. No, tak moment, tak ale nechcem nič hovoriť, ale vy ste had, tak ako... Predsa len ako, že bicykel, to je pre syna. Ježiš, to je detský blbý. To je blbý. Milujem detské vtipy. Nie pre mňa, to je pre syna. Milujem detské vtipy. Dobre.